Dobrý deň prajem. V tomto videu si pozrieme demošlabikár. Demošlabikár spoznáte tak, že je to na ňom napísané a okrem toho máte všetky moduly vyškrtané. To znamená, že obsahuje vzorky zo všetkých modulov. Demošlabikár váži 2,7 kg. Poďme si ho otvoriť. V demošlabikári nájdete perok tabletu, nabíjačku, ak bude treba, testovacie karty. Testovacie karty ku všetkým modulom. Je ich 16. Ďalej je tu čítačka interaktívnych kariet s pripojením USB-C. A ďalej tu nájdete vzorky modulov. Na pravej strane nájdete interaktívne karty a na ľavej strane nájdete QR kód k videonávodu k tomuto modulu, čiže k modulu farby a tvary a taktiež zoznam všetkých slov, ktoré sú v module použité. Na konci šlabikára potom nájdete tablet. Tablet vysuniete týmto spôsobom. Tu je tlačidlo na zapínanie tabletu. Treba ho podržať asi 4 sekundy. Vyberiem čítačku interaktívnych kariet. Tablet odomknem posunutím hore a pripojím čítačku. Konektor je tu z boku. Po pripojení čítačky sa zobrazí základný režim interaktívneho šlabikára. Vidíte tu 3 možnosti. Prvá je zobraziť, prečítať, zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť lekciu. Ako prvé môžete vyskúšať, ako sa pracuje s interaktívnymi kartami, ktoré sú určené na testovanie. Sú to tzv. Testovacie karty. Testovacie karty náhodne zobrazujú objekty, respektíve obrázky alebo slova z konkrétnych modulov. To znamená, že modul farby a tvary obsahuje niečo medzi 50 až 60 rôznych obrázkov. Táto karta zobrazí za každým nejaký iný obrázok. Štvorec, hnedá, šedá. Pokiaľ by ste chceli zobraziť obsah konkrétnej karty z modulu farby a tvary, vyberete si z euroobalu zelená. QR kód funguje následovne. Zapnete si fotoaparát, nameríte na QR kód a ten vás automaticky posunie, respektíve presmeruje do spoločnosti alebo do platformy YouTube, kde si videonávod môžete pozrieť. Tento videonávod je určený pre pozeranie na ležato, čiže keď si otočíte mobil takto, tak uvidíte toho oveľa viac. Týmto spôsobom môžete prejsť všetky moduly, ktoré sú tu. Každý modul má svoj špecifický vzdelávací cieľ. Krátko sa pristavím pri tejto obrazovke. Tuto spustíte písanie. Teraz si požičiam pero. Použijem gesto, aby som sa vrátil späť. To gesto je momentálne pohyb zľava doprava. Ešte sa vrátim späť. Potom tu mám ďalší režim, zobraziť a vyhláskovať. Použijem testovaciu kartu. Šedá. Táto stupnica slúži na rýchlosť hláskovania. 6 je najpomalšia, 1 je najrýchlejšia. Vraciam sa späť ešte k tomuto režimu. Nájdete tu tlačidlo vľavo hore, ktoré zopakuje slovo. Potom sú tu ďalšie tlačidlá, ako vypnúť zvuk, vypnúť text, vypnúť obraz. Použitie týchto tlačidiel závisí na tom, akú stratégiu alebo metódu výučby použijete pri konkrétnom žiakovi. Pozrime si ešte posledný režim, vytvoriť lekciu. Pri tomto režime doporučujem použiť modul napríklad jednoslabičné slova, pretože sa vytvorí tzv. Analyticko-syntetická lekcia, kde žiak postupne skladá tablet reprodukuje písmeno S. Žiak vyberá správne písmená. Toto bola analytická časť.
A teraz prichádza syntetická časť. Tablet reprodukoval celé slovo súd dvakrát a žiaková úloha je pospájať písmenka tak, aby vlastne boli v správnom poradí. Ak žiak klikne mimo, písmenko sa nezaparkuje pod obrázok. Súd. Túto veveričku, ktorú ste videli zhora, tomu hovoríme, že je to posilnenie správania. Sú to také veľmi krátke, vtipné, zábavné videjka, ktoré sa vysúvajú z hornej časti. Majú svoj účel, ten účel je popísaný, respektíve popisuje ho aplikovaná behaviorálna analýza a obrázok alebo toto video voláme posilnenie správania. Čiže toto sú tri základné režimy interaktívneho šlabikára. Idem gestom späť a dostávam sa na hlavnú obrazovku platformy Visual Reading, kde sa vytvárajú profily jednotlivých žiakov. Pozrieme si na Romanu. Toto je stred mapy lekcií. Keď kliknete na domček vľavo hore, uvidíte celú mapu a na tej mape nájdete rôzne veci. Najlepšie je, keď sa na tej mape v kľude poprechádzate, pozrite si, aké sú tam lekcie. Toto sú napríklad lekcie navigačné. Podotýkam, že v češtine sa lekcie prekladajú ako úkoly. Takže toto sú úkoly pre českých kolegov, špeciálnych pedagógov. Tuto sú grafomotorické úkoly. Stred mapy lekcií je rozdelený na abecednú časť, štartovacie lekcie, vizuálny slovník potom na dom, záhrada, vzdelávanie, človek, príroda, potraviny. Lekcií, respektíve úkolov je tu mnoho. Každá lekcia sa dá spustiť v 4 režimoch. Zelený, modrý, ružový, hnedý. Zelený režim je základný. Je možné, že budete vidieť takéhoto sprievodcu, ktorý vlastne občas sa zjaví a popisuje, že čo sa robí. Tuto hovorí, že toto je fáza učenia. Vo fáze učenia žiak kliká na Štvorec. Trojuholník. Hviezda. objekty a počuje zvuk, ktorý objektom prislúcha. Srdce. Obdĺžnik. Kruh. Čiara. Elipsa. Nasleduje fáza testovania. Teraz je to opačne, čiže tablet reprodukuje zvuk a žiak vyberá ten správny objekt. Čiara. Hviezda. Opäť nesprávna odpoveď je zamietnutá. Štvorec. Videli ste zhora opäť posilňujúci obrázok. Polkruh. A tak ďalej, prejde celú lekciu. Ja túto lekciu predčasne ukončím takýmto gestom. Je to jediný spôsob, ako z tejto lekcie môžete obísť. Nie sú tam žiadne tlačidla na ukončenie lekcie z toho dôvodu, aby nám to žiaci sami spontánne neukončovali. A hneď sa nám zobrazila lekcia 7, ktorú sme práve urobili a slová sa rozdeľujú na začaté, v procese a zvládnuté. Keď budú všetky slová zvládnuté, tak sa dostanú do tohto tretieho riadku a lekcia bude mať 5 hviezdičiek. Za zvládnuté slovo sa považuje to, ktoré žiak identifikuje vo fáze testovania 3-krát po sebe správne. Idem zrušiť, pozrieme sa na ďalšiu modrú lekciu. Tento oznám nám hovorí, že tablet nebude reprodukovať žiaden zvuk. To znamená, že všetky verbálne informácie musia výjsť od vás ako od učiteľa. Toto je obdĺžnik. Vyzvete žiaka, aby na niečo klikol, klikne sem, to je polkruh, to je trojuholník. Prichádzame do fázy testovania a teraz si všimnite prosím tieto malé červené rímske čísla a je dôležité dodržať postup tých čísel. To znamená, že najprv sa žiaka pýtate na číslo 1 a to je trojuholník. Peťko, ukáž mi, kde je trojuholník. Výborne, dobre si to urobil. Peťko, ukáž mi, kde je elipsa. Výborne, dobre si to urobil. A tak ďalej pokračujete. Čiže modrá lekcia, opäť predčasné ukončenie. Modrá lekcia znamená, že všetko máte v rukách vy, čo sa týka verbálnej stránky. Ďalší typ lekcie alebo typ úkolu je vizuálne párovanie. Trojuholník. Obdĺžnik. Polkruh.
hviezda, Lekciu predčasne ukončím. A posledné je párovanie obrázok, text. štvorec, štvorec, trojuholník, trojuholník, Pripomínam, že každá lekcia, každý úkol má svoju fázu učenia a svoju fázu testovania. Predčasne ukončím lekciu. Tuto je abecedná časť, je rozdelená na globálne čítanie, slabík, analyticko-syntetické čítanie, slabík. Potom tu máme písmenka abecedy. Všetky, v niektorých lekciách je ich viac, niektorých menej. Slovesa, základné napríklad čítať knihu, umyť ruky, jesť zmrzlinu, bubnovať a tak ďalej. A tuto je číselná časť, potom tuto sú pomocky pedagóga, obrázková časť. Doporučujem zapnúť si tieto dva filtre a uvidíte všetky moduly šlabikára, tak ako sú v tablete vlastne aktivované. Kliknem na obrázok a môžete ísť jeden obrázok po druhom. S tým, že môžete spustiť aj hláskovanie a napríklad takto. B, R, O, S, K, I, N, E. Broskyne, Dáme hotovo. Takisto môžete nacvičovať písanie. A, Vraciam sa späť. Takisto môžete spustiť analyticko-syntetickú lekciu na skladanie vlastne toho slova. A, Vypnem filtre naspäť a keď ich vypnem, tak vtedy sa dostanem ku všetkým obrázkom, ktoré sú v platforme. Pri niektorých je to menu oveľa dlhšie. Sú to obrázky, ktoré sú mimo tohto šlabikára. Šlabikár môže obsahovať až 1500 vlastne kariet. Samotná platforma, pokiaľ je iba digitálna, to znamená, že iba so softvérom pracujete a nemáte aktívny šlabikár, obsahuje ďalších 1500 slov, slabík, slovies a tak ďalej. Program nájdete na hlavnej obrazovke tabletu, žiadne ďalšie aplikácie tam nie sú. Ja ho spustím ešte raz. Pokiaľ by ste teraz chceli spustiť režim šlabikára, klikáte sem, zobraziť, prečítať a idete. Ešte posledná vec, môžete si vytvoriť aj vlastného žiaka. Fotografiu toho žiaka si môžete potom zmeniť, to znamená, že dáme sem takýto imaginárny profil. Väčšinou sa budete triafať do tohto stredného stĺpca, pokiaľ ste špeciálny pedagóg v diagnóze, netreba vyplňať nič. Toto je dôležitá obrazovka. Pokiaľ zvolíte, že je dieťa veľmi citlivé alebo stredne citlivé, program bude používať bezchybné učenie. To je jeden z konceptov aplikovanej behaviorálnej analýzy. Taktiež môžete vynechať fázu testovania niekoľkokrát, aby žiak nepociťoval žiadny tlak pri tom, ako sa začína výučba. To znamená, že výučba sa nestane pre neho averzívnou, keďže na neho nebudete klásť z začiatku žiadne nároky. Ako rýchlo reaguje, niektorí zajaci sú veľmi pomalí a vtedy zvolíte vlastne po 3 sekundy alebo po viac ako 3 sekundách. A takisto ADHD žiaci by som išiel do tej 1 sekundy. Toto je celkový prehľad nastavení, ktorý sme použili a ideme ďalej. Máme tu chlapca a v podstate toto je to jeho profil. Môžete si profil vytvárať koľko chcete. Program nevyžaduje internet. Tento tablet je nastavený tak, aby žiadne internetové pripojenie nebolo potrebné. Dôležité všimnúť je toto číslo. Toto označuje počet spustení bez internetu. Momentálne je to 99. Keď sa vám dostane do rúk tablet a bude tam svietiť 0, alebo povedzme bude tam 5, tak doporučujem pripojiť ho dočasne na vašu lokálnu Wi-Fi a toto počítadlo sa znovu obnoví a zase budete mať 100 štartov. Toto je k šlabikáru všetko. Na prvý veľmi rýchle zoznámenie. Pokiaľ budete mať nejaké dotazy, tuto je moje číslo, zavolajte mi alebo napíšte mi. Ideálne je komunikovať cez WhatsApp. Pokiaľ sa tak rozhodnete, dávam ešte vlastne svoje WhatsAppové číslo, keď mi napíšete, že potrebujete nejakú konzultáciu. Týchto kariet je 16. Ak sa vám podarí nejaké stratiť, nie je to žiadna tragédia, ale zase potom tu nebudú držať. Čo sa týka tohto nabíjania
nabíjačku verím, že pozná každý. Na čo by som chcel upozorniť je zase navíjanie tohto káblika. Treba začať, tiež je to taký detail, ale aby to odtiaľ potom nevypadávalo, po prípade, keby ste to ešte vlastne v rámci školy distribuovali ďalším kolegom a chcete si nabiť ten tablet, používa USB-C nabíjačku, verím, že to má doma alebo v práci skoro každý. Začína to tak, že vlastne ten konektor vložím sem a potom to obvíjam a vlastne prispôsobím, ešte sa s tým trošku pohrám a keď to posúvam vyššie, tak táto zostávajúca časť sa natiahne a som schopný potom vlastne tento druhú časť konektoru sem zasunúť a toto je veľmi jednoduché. To by bolo všetko. V prípade otázok volajte, píšte.